Národná rada zverejnila majetkové priznania našich politikov, viacerým sa za posledný rok darilo a po niektorí si polepšili o 100 000 eur, pozemky či nehnuteľnosti. Napriek zverejneniu majetkových priznaní sa z nich o pôvode zarobených peňazí či hodnote majetku veľa nedozviete. Najlepšie sa darilo ministrovi financií Jánovi Počiatkovi. V majetkovom priznaní má viac ako 29 miliónov korún, čiže skoro 1 000 000 eur. Oproti minulému roku sa jeho zárobok podľa priznania zdvojnásobil. Kde ich zarobil, nám na ministerstve povedať nechceli. Úspešný rok zaznamenal aj minister vnútra Robert Kaliňák. Ten v majetkovom priznaní uviedol 283 000 eur ako vedľajší príjem. Tieto príjmy pochádzajú zo správy majetku. Vladimír Mečiar zaujal 4 novými domami, ktoré sa pred rokom v jeho vlastníctve ešte nenachádzali. Malo by ísť o niektoré z týchto domov v blízkosti jeho chaty. Všetky 4 domy sú zrúcané, ktoré síce majú ešte čísla domov a majú pokladané strechy. Prípadne mohli byť také, že ho to prejdete. Predseda SNS Jan Slota mal príjmy hlavne zo svojej funkcie poslanca. V majetkovom priznaní uviedol malé lietadlo, ktoré minulý rok ešte nemal. Jeho hodnota je však neznáma, pretože v majetkovom priznaní sa neuvádza. Súčasné majetkové priznania neobsahujú hodnotu, obstarávaciu alebo trhovú hodnotu tých vecí, ktoré uvádzajú verejní funkcionári ako svoj majetok. My sme ako výbor chceli pristúpiť k novelizácii zákona. Nikdy k tomuto neprišlo, pretože musí to mať aj politickú nejakú dohodu. Naši traja najvyšší ústavní činitelia nemali za minulý rok žiadne vedľajšie príjmy a zarobili len peniaze, ktoré im vyplývajú z funkcie. Opoziční poslanci podľa majetkových priznaní najviac zarobili rovnako na funkcii a vedľajšie príjmy uviedli minimálne. Na to, aby sa občania dozvedeli konkrétne informácie o majetku politikov, je potrebné zmeniť ústavný zákon, za ktorý musia hlasovať 2/3, čiže 90 poslancov. Michal Bujná, Tibor Maťašovský, televízia Markíza.